Aj k americkej hypotéke musím mať nehnuteľnosť, ktorú som ochotný založiť v prospech banky. Ak takúto nehnuteľnosť nemám, nemôžem si zobrať hypotekárny úver. Som odkazaný na spotrebný, prípadne na stavebný, ale nie na hypotekárny úver. Aj k účelovej hypotéke, aj k bezúčelovej, teda k americkej, musí byť k dispozícii nehnuteľnosť, ktorú chcem založiť v prospech banky. Skôr som ochotný, lebo to asi nikto nechce. Príjem k žiadosti o hypotekárny úver musím dokladovať vždy, aj napriek tomu, že hodnota zakladaných nehnuteľností by bola neporovnateľne vyššia s tým, aký vysoký chcem hypotekárny úver. Teda, ak chcem hypotéku vo výške napríklad 50 000 eur a som ochotný založiť im dve nehnuteľnosti v hodnote 300 000 eur, aj napriek tomu budem musieť vždy dokladovať príjem. Bez dokladovania príjmu sa nedá hypotéka vybaviť. Ja som finančník, teda vybavujem pre vás všetky finančné záležitosti, teda v rozmedzi vybavovania hypotekárnych úverov všetky informácie ohľadne hypotekárnych úverov, poistné zmluvy, uzatvárania poistných zmluv, ale aj potom následná likvidácia poistných udalostí, takisto investície a robím pre vás druhé, tretie piliere. Ak čokoľvek potrebujete, napíšte do správy, rada pomôžem, poradím. A všetky moje služby sú pre vás bezplatné, aj informácie, poradenstvo, prepočty, ale aj konkrétna pomoc s vybavením. Áno, cestujem za vami stále. Včera som bola na Orave, v Martine, Žiline, budúci týždeň tam mám naplánovanú Bratislavu, dokonca Nitru. Tak ak dačo potrebujete, už málo kedy dávam na tú stránku, že idem tam a mám tam priestor, lebo zvyčajne ten priestor už nie je. Takže ak sa potrebujete stretnúť, kľudne napíšte, rada pomôžem. Keď riešime spolu hypotekárny úver, teda ja vám pomáham vybávať hypotekárny úver, tak áno, tam sa musíme naozaj fyzicky stretnúť, dobehnem za vami, ale napríklad poistenia či investície, to všetko viem vyriešiť pre vás aj online, takže nie vždy sa musíme stretnúť. Ale mňa to baví, naozaj ma to baví za vami cestovať, pretože nie zase každý deň, to som veľmi unavená, ale tak 2-krát do týždňa áno. Ja nie som moc kancelársky typ, sedieť v týchto stenách a pozerať výhľad von oknom, nemám aký výhľad von oknom, parkovisku mám pod oknom. Ale tak si chodím po Slovensku, tam sa zastavím, tam sa pozriem, tam si dám zmrzlinku, koláčik, nie, pred letom sa snažím nejesť zmrzlinky, koláčiky,